Čaute, práve sledujete náš úplne prvý cestovateľsko-reality showský vlog. Šťastnú cestu? Tak som dala letenky Sorizovi. Sorizo má za úlohu zavolať Marekovi a oznámiť mu, že zajtra o 9:00 letia z Viedne. A ja sa z toho strašne teším. Netušíme, že či ideme niekam na 2 dní, na 2 mesiace, kam ideme, či je tam zima, teplo. Zvedavý, ako sa mám točiť a ešte pritom aj baliť. Nie, že mi budete písať, že som sa balil škaredo. Najviac premýšľam nad tým, že dá sa vôbec univerzálne zbaliť. Mám stále pocit, že som niečo zabudol. Jediné, čo vieme, je to, že to bude prča. Áno? Kámo, nazdar. Počúvaj, ty si berieš aj... Alebo ich zoberiem ja. Či si beriem? Ideme na naše lietadlo, ktoré ešte zatiaľ stále nevieme, ktoré to je, iba sme tu. Kam všade by sme mohli ísť? Berlín, Linz, Hamburg, Frankfurt. Pobalení sme vlastne univerzálne, takže ideme na to. Tak toto je ten moment, kedy ideme otvoriť Dominikine letenky. Kámo. Viena Faro. Počkaj, Faro je... Kde je Faro? Faro je v Portugalsku, myslím. 10:25? Hej, terminál 1. Kamoši, letíme do Fara. To neznie tak zle. Mohlo to dopadnúť horšie. Čo si vybral za blbosti? Kamo, keď vidím, jak hnusne je vonku, tak som celkom rád, že ideme do toho Portugalska. Marek, ale ty máš ísť tam? Nie. Počujte, čo sa stalo. Ja som našla to najkrajšie ubytovanie pre chalanov, tak som ho hneď búkla a zistila som potom, že je 500 kilometrov od mesta, kam priletia. Bože, sorry chalani, ja neviem, čo im poviem. A neviem, asi sa budem tváriť, že o tom neviem, alebo... Mám si pozrieť mail na ubytko. Počúvaj, neviem, či to je blbo napísané, ale ono to vyzerá, že to ani není tu. Kamo, ale fakt. Tu máme všetky rezervačky, všetko, ale tu je, že Porto. My sa chceme iba spýtať, že ty si nám bukovala to ubytko vo Fare? Vo Fare, no. Lebo mi to ukazuje, že bývame v Porte. Počkaj, no, v Porte. A to je ďaleko? No, je to takých dobrých 500 kilometrov, no. Čo? A to bolo na schválou? Akože nás takto vláčiš po Portugalsku, či to bolo, že omylom? Nie, počkaj, to fakt, ja som si to neuvedomila. No dobre, super. My sme doleteli a teraz nás čaká ešte dlhšia cesta, ako bola tá lietadlom. Si tak hladný, jak ja som hladný. Tomu ver. Ideme na to. Zohnali sme si takéto auto. Fiat Porto. Je tu asi 20 stupňov, slnko svieti, ale dosť fučí. Som zvedavý, čo nám prinesú. Môže byť? Myslím, že môže byť. Po výdatnom Olovrante sme sa vydali na strastiplnú, nekonečnú cestu do Porta. Takže sme mali dostatok času vygoogliť si, kam by sme sa tam mohli ísť pozrieť. A najviac nás ohúrila jedna magická knižnica. Ale o tom až neskôr. Každopádne, najprv nám svietilo slnko, no neskôr nám Portugalsko naservírovalo svoje celé počasové menu. Žiadne kamery, žiadne senzory. Prax. Dobrý. A tam to ešte pokračuje. Sa celkom bachla po vrecku, Dominika, nie? No aj nás bachla po vrecku, keď sme sa museli z 500 kilákov. Dali sme to. Počujete, ako vonku brutálne prší? Toto je, priatelia, koniec prvého dňa, strašne náročného. A týmto chceme pozdraviť našu kamarátku Dominiku. Ahoj. Ahoj. Kým tu Sorizo nie je, idem si prečítať list od Dominiky. A ja teba, Dominika. Milý Sorizo. Milý Marek. V tejto obálke si vždy každý z vás nájde výzvu, akú zlobu musíte spraviť tomu druhému. Rozhodla som sa vás v prvom vlogu ešte šetriť a preto, keď jeden povie kliky, tak ten druhý musí spraviť okamžite 10 klikov. Presne tam, kde sa práve nachádza. Opatrujte sa, chalani, a točte všetko. Na budúce to bude ťažšie. Toto ešte bude sranda. Aký bordel tu máme strašný. Kámoško, a ty čo si moje vločky rúbeš? Sorry, kámoše, konečne niečo bez palmového oleja, ty vole. Super. A ja mám hľadovať, akože, hej? Super. Som sa olial, kámo. Ty aj tak nemôžeš mlieko, si chorý.
Marek mi podľa mňa všetko zjedol zatiaľ. A aj svoje veci zjedol. Všetko zjedol. Do keľu nevyspatí sme. Tu bolo koľko? Podľa mňa 12 stupňov tu bolo. Tým, že máme tu trápnu obmedzenú batožinu, tak ja som reálne spal v týchto rifloch a vo svetri. Takže sme jak blázni spali v rifloch, vo svetri do keľu, lebo proste tu bola strašná kosa. No čo vám poviem? Čo sa od travel vlogerov očakáva, že budeme teraz robiť? Zatiaľ nádherne, ideme si prejsť celé mesto, Dominika nám dala nejaké výzvy. A počasie je dosť vrtkavé, takže sme zvedaví, že ako to všetko zvládneme. Ty kokos, kamoško. Za to všetko môže Dominika. Lebo na nás hádže Bobek. Riadne ti naložil. Chytil čistú bombu proste chytil, takže mu idem zohnať nejaké vreckovky. Bon appétit. A môžeš to vyčistiť. Ďakujem. Kliky. Správny Avenger. Je to tam. Nič nie je problém. Je to tam. Dobre. Sem si nás mohla poslať aspoň na týždeň. Jak som zvedavý, že kto dneska bude spať vonku. OK, no tak dúfam, že ty, kamoško, keďže ja som chorý, sorry, ale verím, že karma ma podrží. Kúpili sme si so Sorizom 2 lístky, aby sme sa pozreli, kde sa Rowlingová inšpirovala pre svojho Harryho Pottera. Keďže tu nie je povolené točiť, tak si aspoň spravím krásnu fotku s mojimi super Harry Potter ponožkami. Mysleli sme si, že nás porazí, keď nám predali lístky a potom nám oznámili, že sa v knižnici nesmie točiť. Tak sme si spravili aspoň fotky. Ale chápete, Rowlingová žila začiatkom 90. rokov v Porte. Práve tu vznikal samotný príbeh o Harrym Potterovi. V Porte je veľa miest, ktorými sa Rowlingová pri písaní inšpirovala a táto knižnica je jedným z nich. Takže stojíme na mieste z rodu Harryho Pottera a nemôžeme si spraviť ani jedno video. Hlavne, že je natočených 8 filmov o Harry Potterovi. A tu sa nesmie točiť. Výborne. Super. Marek, čo povieš? Je to úžasné, fakt. A čo povieš, keď poviem, že kliky? Zdravom tele, zdravý duch, nezabúdaj. Teraz by sme sa chceli ešte pozrieť na taký šialený most. No a uvidíme, či sa nám podarí ten most natočiť tak, ako by sme chceli. Je veľmi zaujímavé, že pod nami sú maličké domčeky, ale keďže tu nie sú žiadne zábrany, tak môže sa stať, že niekomu vypadne napríklad telefón, keď sa točí. A už som videl, že niektoré škrydle sú rozbité, takže dúfam, že sa nikomu nič nestalo. A je to tu. Viete o tom, že jeden z nich bude musieť prespať jednu noc vonku? Prichádza dôležitá časť. Losovanie. Raz, dva, tri! No tak čau, kámo. Díky, kamarát. Začiatok noci. Som rád, že nemusím ísť chorý von, no to je pravda, že teda nie, že by som to Marekovi prial, ale v tomto zmysle to dobre dopadlo.
Čo je super je, že zatiaľ nie je nejaká veľká zima. Dúfam, že to tak ostane. Idem mrknúť nejaké metro. Úprimne sa teším na to video od Mareka. Ja si ho neviem ani predstaviť, priznám sa. Podľa mňa len tak chodí, pobehuje, točí sa pri tom a rozmýšľa, že kde by mohol len tak prečkať. On podľa mňa ani nebude spať. OK, metro som skúšal, to iba do 1, takže idem skúsiť bar. Super, ja som bol v tomto bare, je asi 11 hodín večer a ma vyhodili, tak nechápem, že či zatvárajú o 10 alebo kedy. Tak to vyzerá momentálne moja pracovňa, tuto striham to, čo sme včera natočili a premýšľam, že kde je asi tak Marek a čo robí. Skúsil som si sadnúť na kraj obchodíku, že či je to v pohode, ale asi ma za chvíľku vyhodia. Jasné, že ma vyhodili. No, tak skúšam ďalej. Na niečo som prišiel, dôležité. Viete, prečo nám celú noc bola taká strašná zima? Lebo sme celú noc spali na paplónoch, chápete? Prikrývali sme sa touto tenučkou dečkou a na paplónoch sme si spali. My sme úplne mimo. Kokos, aká je zima. Takže z baru ma vyhodili, lavičky tu nie sú žiadne. Idem skúsiť asi hlavnú stanicu. Je asi 11:45. Zatvárajú to tu o 1, tak premýšľam, že si aspoň trošku zdriemnem. Kde si na lavičke, tak snáď ma tu už neokradnú, keby aj zaspím. Čo tiším. Ľudia. Ale neviem, že či to bude v pohode. Kašľam na to. Idem do auta. Ja si musím ísť pospať, takže dobrú noc. Tadadá. Sú asi 3 ráno. Ja som si musel naštartovať, lebo... To asi zmrznem, ty kokos. Je toľkoto hodín ráno. Mal som nejaké 2 neprijaté hovory od Mareka, ale už sa mu neviem dovolať naspäť. Volaná stanica je dočasne nedostupná. Cítim sa zhruba tak, ako vyzerám. Toto není hlas, že som nevyspatý, toto je hlas, že som stále chorý jak delo. Takže som vlastne aj rád, že som nemusel byť teraz kde si vonku, ty kokos. To je brutálne. Máme check-out za chvíľočku a na čo si dopá, že bere paličky, ty kokos. To je jaký smrad? On mi normálne zjedol tú čokoládu. Takto krásne som zbalil seba, takto krásne som zbalil Mareka aj s jeho paličkami. Takto krásne som upratal. Čo je ale super, je, že mi volal Marek, že mám za ním prísť do nejakej kaviarne, lebo že si musel dať nabiť telefón, či také dačo. Tak idem si to dať do mapy a idem za ním, lebo som zvedavý, ako sa má. Aj s jeho rúksakom. Som zvedavý, jak sa vyspal. Či mu náhodou nebola zima. Super to bolo, ja odporúčam každému. Dal by som to pohode? Tie prvé 2 hodky to bolo také, že však dám to, ale potom už... Najhoršie je, že odtiaľ ťa vyhodia, vieš. Niekde si aj všimli, že točím, tak to im bolo asi podozrivé. Vieš, za chvíľku si každý myslí, že si nejaký vexlák, alebo proste... Vieš, hlavnú stanicu zatvorili o 1, metro jazdí do 1, vieš, nemá šancu. Kde si spal nakoniec? No... Uvidíš potom vo videu. To nemyslíš vážne, že im nepovieš, kde si spal? Nie, to nemyslíš vážne, akože príde čas, kedy budem tie tvoje zábery sťahovať. Takže ja uvidím, kde si spal, aj keď mi to nepovieš. Rovno ideme kam. No tak si idem aspoň zuby umyť, alebo čo ty hovoríš. Definitívne opúšťame Porto a ideme 500 km zase naspäť do Fara 550, lebo odtiaľ zajtra letíme. A Sorizo bude šoférovať. Určite. Tak vieš, čo ti dlžím zo včera? Čo? Né. Kliky. Né. Nech sa páči. Je to tam. Blbý nápad. To je super, nie? Super. No, tak teraz ideme do Fara. Šoféroval naozaj Sorizo, aj keď rád som ho vystriedal, lebo potom všetkom bola táto cesta ešte nekonečnejšia než predtým. Ale tá večera stála fakt za to. Dobré ránko, kamoši. Kamoško, ty prečo sa uteráš do trička? No však tam není uterák. Jak není uterák? No není tam, však sa choď pozrieť. Nie fakt? Tam studená voda jak hovado ešte k tomu. Raňajky vám ani nemusím opisovať. Zdravé jedlo, na teraske, pri oceáne, čo viac sme si mohli prijať. A keďže to bol posledný deň, ešte sme si popozerali okolie, ktoré bolo mimochodom prekrásne. A išli sme domov.
kamoši, toto je záver celého našeho výletu. Tuto sme zakotvili, lebo je tu prekrásne a ponáhľame sa veľmi na letisko. Musíme vrátiť auto a ideme odletieť späť do Viedne. Toto bolo Portugalsko, čaute. Dominika, Díky moc za výlet. ak sa vám tento vlog páčil, nezabudnite ho lajknúť, poprípade napíšte komentár, čo by ste chceli vidieť viac alebo čoho menej. A samozrejme najviac nás potešia zdieľania. Už teraz som zvedavý, že čo bude na budúce, kámo. Fú. Ale zostaňte s nami, sledujte naše Facebooky, Instagramy, YouTube, blogy a iné. Čaute. Čaute.